Čo sa týka všeobecného nariadenia na ochranu osobných údajov, tá téma rezonuje na konferenciách čoraz viac, pretože termín alebo deadline na zosúladenie sa nevyhnutne blíži. Okrem samozrejme povinnosti notifikovať úradu na ochranu osobných údajov bezpečnostné incidenty, rezonujú témy ako práva dotknutých osôb a bezpečnostné opatrenia, ale aj postavenie zodpovednej osoby. Tie prvé dve rezonujú asi z toho dôvodu najviac, že nevyhnutne pri veľkých spoločnostiach, ktoré majú veľký počet zákazníkov, súvisia s ich infraštruktúrou, ktorá je za spracovaním osobných údajov a s ich možnosťou extrahovať z týchto systémov osobné údaje v určitom rozsahu. Pričom veľa otázok súvisiacich s právami dotknutých osôb nie je úplne vyriešených. Diskutovali sme najmä o teda práve na prenosnosť osobných údajov, kde zostáva niekoľko otáznikov, ktorým sa zdá sa, že zatiaľ žiadny autoritatívny zdroj nevenoval. A čo sa týka bezpečnostných opatrení, tak samozrejme požiadavka na zabezpečenie bezpečnosti sa zvýšila podľa nariadenia. Aj keď zostáva technologicky neutrálne, tak zvyšuje požiadavky na to, aby prevádzkovatelia posudzovali, aké majú vlastné finančné možnosti a čo je state of the art, alebo aké sú najnovšie poznatky v oblasti bezpečnostných opatrení a podľa toho prijali primerané opatrenia. Najčastejšie sa spomína pseudonymizácia a šifrovanie ako bezpečnostné opatrenia, ktoré treba prijať, ale aj ich implikácia na to, ako prijať takéto bezpečnostné opatrenia v zaužívaných informačných systémoch, ktoré používajú prevádzkovatelia. Čiže toto sú asi tri spolu so témou zodpovednej osoby a jej postavenia a fungovania v rámci organizácie tri najväčšie dopady, ktoré ja v ním mám ako najviac diskutované z pohľadu všeobecného nariadenia.